Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s detím. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Čaká nás level signály. Použij vlajky na signalizovanie rôznej taktiky. Ciele poraz ogrov. Použij vlajky rôznych farieb, aby si signalizoval hrdinovi, či má bežať alebo sekať. Tak čierna vlajka signalizuje, že chceš na jej mieste sekať a zelená vlajka znamená presuň na pozíciu vlajky. Máme tu cyklus while true, odsadený o 4 medzery. Tento cyklus sa opakuje dookola. Riadku 7 si nájdeme vlajku, zelenú vlajku, pretože argument tej metódy nájdi vlajku obsahuje reťazec green. Na riadku 8 si nájdeme tiež vlajku, tento raz čiernu, pretože argument metódy nájdi vlajku je black. Ak by sme nepoužili žiadny argument, tak hľadáme ľubovoľnú vlajku. Na riadku 9 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej najbližší. Výnimočne nepoužívame meno enemy. Meno premennej enemy. Takže ak nájdeme zelenú vlajku, tak tú vlajku zdvihneme. Inak, ak nájdeme čiernu vlajku a zároveň je pripravené sekanie, tak tú vlajku najskôr zdvihneme a potom budeme sekať. Ak nepoužijeme tú metódu sekaj s argumentom, tak náš hrdina bude sekať na tom mieste, kde momentálne stojí a nebude prípadne za tým nepriateľom bežať. Za najbližším nepriateľom bežať. Inak, ak sme našli nejakého nepriateľa a vzdialenosť k nemu je menšia ako 10 metrov, tak na toho nepriateľa zaútočíme. Tu už ten argument musí byť. Vždy musí byť cieľ útoku. A tento raz cieľ útoku nebude nepriateľ uložený v premennej nepriateľ, ale použijeme premennú najbližší. Odoslať. Takže zelenou vlajkou sa pohybujeme a v čiernu vlajku použijeme, keď tých nepriateľov bude nejako priveľa. Môžeme použiť čiernu vlajku. Tu ich je veľa. Môžeme sa ísť dať vyliečiť. A opäť ideme k nepriateľom. Ešte jeden tu zostal. Končím túto lekciu, kde sme poprvýkrát pracovali s vlajkami rôznej farby. Pri hľadaní tejto vlajky použijeme metódu nájdi vlajku s argumentom. A ten argument je reťazec označujúci farbu. Napríklad green alebo black.